Milí priatelia, milí manželia, milé rodiny, milí kňazi zasvetení, týmto videom sa vám prihovárame práve preto, aby sme dali do chodu aj našu novú webovú stránku diecézneho centra pastorácie manželstiev a rodín a radi by sme vám zároveň predstavili aj logo. Diecézne centrum pastorácie manželstiev a rodín v spišskej diecéze bolo založené 29. mája v roku 2024 ako súčasť diecézneho úradu pre evangelizáciu a apoštolát. Jeho poslaním je pomáhať manželom, rodinám, aby sa Kristus stal stredobodom ich života a zároveň podporovať farnosti, spolupracovať s kňazmi a zasvetenými, aby sa rodina stala srdcom pastorácie, evangelizácie i apoštolátu. Radi by sme vám teraz predstavili naše logo, ktoré nesie hlboké posolstvo o našej identite, o našej misii, o identite a misii nášho centra. Loď je symbolom cirkvi a života. V evanjeliách je loď obrazom cirkvi, ktorú Kristus vedie cez vlny tohto sveta. Zároveň symbolizuje ľudský život, úzko prepojený s manželstvom a rodinou, jeho cestu, dobrodružstvo, búrky, obavy, aj starosti, no zároveň aj bezpečie prístavu, ktoré plynie z Božej prítomnosti. Loď je aj obrazom rodiny ako domácej cirkvi. Symbolizuje rodinu, ktorá je prvým miestom, kde sa odovzdáva viera. Už od najstarších čias cirkev nazýva rodinu domácou cirkvou, ecclesia domestica. Priestorom, kde sa deti učia vnímať Boha ako Otca, Ježiša ako Syna a brata a Ducha Svätého ako lásku, ktorá spája rodinu v jednote. Rodina a cirkev sú nerozlučne prepojené. Jedna bez druhej nemôže naplno plniť svoje poslanie. Cirkev bez rodiny a rodina bez cirkvi je ako loď bez plachiet. Rodina pevne zakotvená v Kristovom kríži sa vďaka vetru Ducha Svätého stáva istým spôsobom plachtou, ktorá poháňa cirkev v jej misii. Práve rodina naplnená Božím duchom dáva cirkvi silu napredovať a naplňať jej poslanie, privádzať ľudí ku Kristovi. Preto stojí rodina v centre pastoračnej činnosti a spolu s kňazmi sa nestáva len objektom evangelizácie, ale aj jej aktívnym nositeľom. V našom logu vidíme Kristov kríž, ktorý je tam ako sťažeň. Je znamením sebadarovania. Sťažeň lode predstavuje Ježišov kríž, ktorý mystici nazývajú aj svadobným lôžkom, teda miestom, kde sa on, ženích cirkvi, ako nový Adam úplne daruje svojej neveste, novej Eve, z ktorej sa rodí nové ľudstvo. Ježiš vo svojej obeti tela a krvi uzavrel novú a večnú zmluvu lásky medzi Bohom a ľuďmi, ktorej práve nerozlučný manželský zväzok je viditeľným znamením. Postavy manželov, ktoré sa v logu držia za ruky a zároveň sú spojené s krížom, vyjadrujú, že prostredníctvom sviatosti manželstva sa spájajú s Kristom a stávajú sa jedným telom. Toto spojenie premieňa ich vzájomnú lásku na lásku Ježišovu a dáva manželom nové srdce. Každý prejav ich lásky tak získava duchovný rozmer a moc vzájomného posväcovania sa. V našom logu vidíme aj more a zároveň aj otvorenú knihu. More predstavuje svet, v ktorom rodina žije a do ktorého je rodina poslaná. Rozbúrené vlny odkazujú na to, že svet sa pre rodinu stáva aj miestom víziev, aj miestom dobrodružstva i poslania budovať z tohto sveta civilizáciu lásky. Otvorená kniha v logu predstavuje Božie slovo, ktorým sa rodina každý deň živí a z ktorého čerpá svetlo a silu. Zároveň je vyjadrením toho, že manželstvo a rodina sú sami o sebe radostnou zvesťou pre cirkev i svet. Kto vidí rodinu žijúcu v láske, vidí Boha, ktorý je láska. Kniha zároveň symbolizuje aj múdrosť a poznanie. Poslaním nášho centra je preto v spolupráci s ďalšími inštitúciami formovať a vzdelávať manželov, kňazov, zasvetených, seminaristov i odborníkov, aby mohli hĺbšie pochopiť krásu Božieho plánu s ľudskou láskou
a objaviť bohatstvo učenia cirkvi o manželstve a rodine. A napokon svetožiara. Svetožiara v logu symbolizuje povolanie manželov k svetosti, ktorú sú pozvaní spoločne budovať a žiť. Ceste svetosti sa od rodičov učia ich deti a spoznávajú, že svetosť nie je vzdialeným ideálom, ale ich spoločnou cestou, ktorá sa nachádza v hĺbke ich túžob, ktoré oni realizujú v bežných situáciách každého dňa. Zároveň takto rodina posvedzuje nielen seba, ale aj cirkev a svet. Milí priatelia, chceme vás aj cez toto video pozvať k sledovaniu našej webovej stránky. Ak sa chcete dozvedieť viac, sledujte nás. Sledujte nás aj na Facebooku a Instagrame. Tešíme sa na vzájomnú spoluprácu a podporu.